Je to pravda alebo lož? Sú tieto príbehy skutočné, alebo som si ich len vymyslela? Dnes sa spolu pozrieme na mojich prvých 5 príbehov a budeme spoločne hádať, či je to pravda alebo lož. Zoberte si k tomu svoj obľúbený čaj a ideme na to. Vítajte pri Tea After Midnight. Vítajte pri mojom novom videu. Tento kanál by som chcela založiť na príbehoch, strašidelných príbehoch, ktoré sa možno stali, možno nie. Vždy na konci videa sa dozviete, či to bola pravda alebo lož. Dnes som si pre vás pripravila 5 krátkych príbehov na začiatok. Ak sa vám to bude páčiť, nebojte sa, príbehy budú dlhšie, videá oveľa dlhšie, takže ja si myslím, že sa môžeme pustiť na prvý príbeh. Muž, ktorý zmizol z izby. V roku 2013 sa v hoteli v Los Angeles ubytovala študentka menom Elisa Lam. Správala sa zvláštne a posledný krát ju zachytila kamera vo výťahu. Na zázname vyzerala vystrašene a ako by sa skrývala pred niekým, koho kamera nevidela. O pár dní neskôr sa hostia hotela sťažovali, že voda chutí čudne. Keď zamestnanci skontrolovali nádrž na streche, našli v nej jej telo. Dodnes nie je úplne jasné, ako sa tam dostala a čo sa jej stalo. Takže toto bol prvý príbeh. Do komentára už teraz môžete hádať, či to bola pravda alebo lož. A ideme na príbeh číslo 2. Klepanie zo steny. Jedna žena bývala sama v starom paneláku. Každú noc presne o 3:17 počula 3 klopnutia zo steny. Myslela si, že je to sused a raz zaklopala späť. O pár sekúnd sa klopanie ozvalo znova, ale zo skrine za ňou. Keď ju otvorila, nič tam nebolo. Na druhý deň zistila, že byt vedľa nej je prázdny už 8 rokov. Takže znova môžete hádať, či je tento príbeh skutočný alebo vymyslený. A zatiaľ si môžeme urobiť krátku prestávku na čaj. Tak, ste pripravení na príbeh číslo 3? Telefonát z hrobu. Jedna žena začala dostávať telefonáty z čísla zosnulého manžela. Telefón bol pochovaný spolu s ním. Najprv si myslela, že ide o technickú chybu. Jedného večera však zdvihla. Na druhej strane bolo ticho a slabé škrabanie. Ako by niekto dral nechty po dreve. Linka sa prerušila a číslo sa už nikdy neozvalo. Tak, prejdeme na príbeh číslo 4. Dievča v lese. Dvaja kamaráti išli v noci cez les. Zrazu videli malé dievča stáť medzi stromami. Pomôžete mi nájsť mamu? Spýtalo sa. Keď prišli bližšie, všimli si, že má úplne čierne oči. Chlapci sa rozbehli k autu a rýchlo nasadli dnu. Keď zamkli dvere, dievča ustálo pri okne a usmialo sa. Zrazu sa zo zadného sedadla ozval tichý smiech. Takže, pravda alebo lož? Všetko sa dozviete na konci tohto videa. Takže môžeme sa presunúť na 5. a posledný príbeh tohto videa. Dom, v ktorom sa stala tragédia. V roku 1974 v dome v Amityville v štáte New York muž menom Ronald DeFeo Jr. zabil počas noci celú svoju rodinu. Tvrdil, že počul hlasy, ktoré mu to prikázali.
Keď sa neskôr do domu nasťahovala iná rodina, tvrdili, že sa tam dejú nevysvetliteľné veci. Zvláštne zvuky, pohybujúci sa nábytok a desivé sny. Rodina po niekoľkých týždňoch z domu odišla. Takže to boli na dnes všetky príbehy. Dúfam, že sa vám páčili a teraz sa spolu poďme pozrieť, ktoré z nich sú pravdivé a ktoré nie. Prvý príbeh. Muž, ktorý zmizol z izby, sa zakladá na skutočnej udalosti. Tento príbeh sa naozaj stal. Príbeh číslo 2. Klepanie zo steny. Tento príbeh bol vymyslený. 3. Telefonát z hrobu. Je tento príbeh pravda alebo lož? Možno viacerých z vás teraz miatnem, ale tento príbeh sa zakladá na skutočnej udalosti. Príbeh číslo 4. Dievča v lese. Tento príbeh je lož. Nikdy sa nestal. 5. príbeh je čistá pravda. Tento príbeh sa stal a mohli ste vidieť aj film založený na tejto skutočnej udalosti. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Určite mi zanechajte komentár a budem sa tešiť na ďalšie. Ahojte, dobrú noc.